Je 28. október, na dnes ráno som cestoval z Bratislavy do Martina a počúval ranné vysielanie slovenského rozhlasu, reláciu Dobré ráno Slovensko. Moderátori v nej niekoľkokrát spomenuli výročie vzniku prvej Československej republiky z roku 1918. Tej republiky, o ktorej predstavitelia slovenskej inteligencie 28. októbra nemali ani potuchy. Pridali sme sa k nej až 30. októbra Martinskou deklaráciou. Tej republiky, ktorej centristickí pražskí predstavitelia nedodržali základné ustanovenia Clevelandskej a Pittsburghskej dohody o zvrchovanejšom a suverenejšom postavení Slovákov v rámci prvej Československej republiky. Na druhej strane, 28. október je aj dňom narodenia Ľudovita Štúra. Dnes si pripomíname okrúhle 210. výročie jeho narodenia. Ľudovít Štúr je najvýznamnejšia osobnosť moderných slovenských dejín. Vďaka nej máme našu materinskú reč. On zo Slovákov pred 200 rokmi vytvoril politický národ a vďaka nemu žijeme dnes aj v modernej, demokratickej, samostatnej Slovenskej republike. Na druhej strane musím oceniť prístup slovenskej televízie, ktorá 25. oktobra počas oslav narodenia Ľudovita Štúra v jeho rodnej obci Úhrovec odvysielala na kanáli 24 reláciu, kde dala priestor aj riaditeľovi Slovenského historického ústavu Matice slovenskej Michalovi Badovi. Ten divákom priblížil život Ľudovita Štúra a spomenul aj to, že Slovenské národné noviny, ktoré založil Ľudovít Štúr a ktoré vydáva Matica Slovenska dodnes, oslavujú 180. výročie svojho vzniku.